Konnichiwa. Dnes vám predstavím Lexus IS prvej generácie, ktorý má tak trochu zvláštny osud. Bol totiž to v mnohých ohľadoch a parametroch lepší ako jeho priama konkurencia, ale ľudia ho aj tak nekupovali. Takže otázka je prečo. Faktom ale ostáva, že IS prvej generácie je to najlepšie japonské BMW, aké kedy bolo vyrobené. A navyše, v dnešných časoch sa jedná o veľmi atraktívnu jazdenku za super peniaze. Takže čo viacej si priať? Stan sa súčasťou modernej siete technickej, emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis, link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV SÜD. IS-ko prvej generácie sa označovalo ako XE10 a vyrábalo sa od roku 1998, keď prišlo na trh ako Toyota Alteza v Japonsku. V 99. sa predstavilo v Európe ako Lexus IS200, v roku 2000 v Amerike ako IS300, 2003 prišiel facelift, no a vydržalo v predaji až do roku 2005. To je presne to, v čom sedíme, teda posledný rok výroby 2005. Za vývojom IS-ka alebo teda Altezy stál istý Nobuaki Katayama. Jeho meno vám 100% nič nepovie, ale som si istý, že auta, na ktorých pracoval alebo kde šéfoval vývoju, vám určite niečo povedia. Začneme napríklad Toyota AE86, potom to bol napríklad Lexus SC prvej generácie, niečo o tom viem, keďže jeden mi parkuje doma. No a potom to bola napríklad Toyota Supra 4. generácie, ktorá je teda v príbuzenskom vzťahu práve s SC-čkom. No a potom ho preradili šéfovia v Toyote na projekt najmenšieho Lexusu, aký dovtedy vznikol, teda IS-ka. No a tam šéfoval vývoju a treba povedať, že sa mu to náramne podarilo, pretože auto ako také je skvelé, nadčasový dizajn. A keď sa už bavíme o tom dizajne, tak toto auto prinieslo dve veci, z ktorého odpadávali ľudia po celom svete. A mnoho automobiliek aj začalo kopírovať tieto veci. Prvá vec, tak to sú tie nádherné budíky, ktoré máme pred sebou. Vyzerá to ako švajčiarske hodinky. No a potom je to druhá vec, ktorú aj tak mnoho ľudí preklína. To sú tie zadné svetlá, ktoré aj neskôr získali prezývku napríklad Lexus Lights alebo Alteza Lights. Takmer každá automobilka po prelome milénia prišla s podobným štýlom zadných svetiel a to nehovorím o trilión tunerských firmách, ktoré priniesli niečo podobné. Dnes už to je naozaj prekonaný dizajn, ale v tej dobe to bolo, že wow, zrazu ste videli dovnútra, do svetla. No a prečo som na začiatku tvrdil, že je to najlepšie japonské BMW? Japonci sa tým ani netajili, ale chceli postaviť japonskú verziu nemeckého BMW. Konkrétne v tej dobe cielili na novinku BMW E46. No a či sa im to podarilo alebo nie, tak o tom sa vedú debaty dodnes. Po mnohých stránkach si dovolím tvrdiť, že E46 ISO aj prekonalo, po mnohých žiaľ Bohu nie. No ale tá najväčšia otázka je, keď bolo IS také dobré, prečo to ľudia vôbec nekupovali? Natiskajú sa možno dve také odpovede. Prvá je, že v tej dobe Lexus nemal absolútne meno, čo sa týka malých kompaktných aut. Ponúkal nám v tej dobe LSO, GSO, SC-čko, ale ISO to bola absolútna novinka a nikto sa nevedel predstaviť takýto malý Lexus a všetci teda čakali, že čo to vlastne bude. No a v tej dobe BMW so svojím trojkovým radom malo vybudované renomé obrovských rozmerov. No a keď vám poviem, koľko sa predávalo tých aut, tak je vám jasné, že nakoniec to predajný úspech rozhodne nebol. IS-iek sa celkovo vyrobilo a predalo iba niekoľko desiatok tisíc kusov. A na porovnanie BMW predávalo každý rok, keď existovala generácia E46, takmer 500 000 vozidiel. Chápete ten rozdiel? Veľká škoda, ale na druhej strane je to možno aj dobré, pretože máte auto, ktoré je jedinečné. Ja ani si nepamätám, kedy som naposledy IS-ko prvej generácie stretol v premávke. Fakt, že nie. Ten druhý problém, ktorý ale bol podľa mňa podstatnejší ako len nejaké vybudované meno, je ponuka motorov, ktoré toto auto malo. V Európe vtedy naplno horela diesel horúčka, každý chcel mať diesel, bo si myslel, že je to ten najlepší motor na svete. BMW predávalo väčšinu trojek E46 dieselových a viete, čo ponúkal Lexus proti tomu? Nič moc. V Európe to bol na začiatku len jeden jediný motor s dvoma prevodovkami, to je presne čo máme tu, radový dvojlitrový 6 válec. Samozrejme, mohli ste mať k tomu manuál 6-stupňový, ten bol inak skvelý, alebo tento archaický 4-stupňový automat. On nebol zlý, hlavne bol rokmi preverený, bol robustný, bol fantastický, čo sa týka spoľahlivosti.
Až neskôr prišiel do ponuky druhý motor, opäť žiaden diesel. S dieslom urobil Lexus chybu až v druhej generácii, ale o tom niekedy na budúce. No a prišiel do ponuky legendárny 3-litrový radový 6-válec, ktorý má označenie 2EZ, teda motor, ktorý ste mohli nájsť napríklad v SC-čku alebo v Supre. Samozrejme, v tomto prípade to bola čistá atmosféra, ale bol to pán motor. Ale ani to Európanom nestačilo na to, aby sa predaje ISA nejako extrémne zdvihli. Až v Japonsku súdruhovia teda uznali, že ešte jeden motor by to chcelo. No a Alteza dostala opäť iný legendárny motor z ponuky Toyoty s označením 3SG, teda radový štvorválec s objemom 2 litre. Pri 3 litri už ste mohli mať aj 5-stupňový automat a veľmi raritne a výnimočne v Amerike, čo je taký paradox, ste si mohli objednať aj manuál 3 litru. To bola veľmi dobrá kombinácia. No a v Japonsku ste mohli mať opäť či už manuál alebo automat s tými 2 litrami. Tam sa samozrejme predávali všetky možné verzie, len Japonci opäť volili tú stratégiu, že to najlepšie sa nechávali pre svoj domáci trh. No a to pritom Lexus mal v talóne podobné ESA, ako malo BMW. Napríklad klasickú koncepciu. Tu je motor vpredu a hnané sú zadné kolesa. Iba v Japonsku sa vyrábala verzia, predávala, ktorá mala náhon na všetky 4. Ale ináč to bola klasická zadnokolka. Ďalšie ESA v rukáve Lexusu, tak to bola nepriestrelná kvalita. Naozaj toto auto aj po rokoch nevykazuje žiadne známky problémov, či už mechanických častí, alebo veci, ktoré súvisie priamo s výrobom. Nič tu nevrže, jednoducho auto je naozaj skvelo postavené. Ďalšie ESA v rukáve, tak to bol zvuk radových 6 válcov. To je niečo, z čoho sa mi ježia chlpy dodnes. Keď som aj prvýkrát viezol niektorých ľudí v tomto aute, tak jednoznačne prvé, čo si všimli aj ako úplný autolajci, že ako krásne to auto znie. On je totiž to veľmi príjemne utlmený, tak ako celé auto, ale niekde tam vpredu, pod prednou kapotou to počujete. 6 válcov v rade, ktorým chutí benzín. Nádhera. Ďalšie ESO v rukáve Lexusu, ktorému taktiež moc nepomohlo k predajom, tak to bol veľmi sofistikovaný podvozok, ten je tu naozaj vyladený veľmi dobre. A dovolím si tvrdiť, že je minimálne porovnateľný s tým, ktorý nájdeme v E46. No a poďme sa pobaviť o jazdných vlastnostiach, pretože to je v mojich očiach to, čo robí Lexus IS s tým, čím je. Začnem asi tým, že existovali v Európe minimálne dve verzie IS-ka. Tak si zoberme napríklad IS-200. Mohli ste si kúpiť klasickú IS-200, ale potom ste si mohli kúpiť aj IS-200 Sport. No a tu už výrobca trošku ináč rozmýšľal. Športový IS-ko vybavil od výroby trochu pritvrdeným podvozkom a hlavne vám pribalil jednu vetičku, ktorá je veľmi vyhľadávaná a cenená práve na trhu jazdeniek. Samosvorný diferenciál. Presne tak. Už z výroby ste mali auto, s ktorým mohla byť zábava. Mohla, a je tu jedno veľké ale. Prvé bola váha. IS-200 v sériovom prevedení vážila takmer 1400 kg, IS-300 cez 1500. Naozaj veľmi veľká váha, ak si zoberieme, že tu existuje druhý problém, a to je relatívne nízky výkon. Toto malo v sérii 114 kW, teda zhruba 155 konských síl, a na tú váhu to teda nebolo nič moc. Všetko musel zachraňovať ten skvelý podvozok, ale aj tak to auto nemôže si pomôcť, ako IS-200 pôsobí vyslovene podvýživenie. Takže musíte ísť cestou tuningu napríklad tým najľahším a najjednoduchším, zbaviť sa predbytočnej váhy. No ale toto si všimli samozrejme aj vo fabrike, pretože tie recenzie v danej dobe hovorili presne o tomto, že auto skvelé, skvelo funguje, ale nevládze. No a tak v Amerike teda priniesli IS-300, ktorú neskôr importovali do Európy. V Japonsku začali montovať teda to 3SG-čko. Kým 300 mala 220 koní, tak 3SG-čko, ktoré bolo podstatne ľahšie, malo nejakých 207 koní. No a v Európe Toyota Team Europe, teda fabrický úpravca od Toyoty, ktorý mimochodom pripravoval aj napríklad VRC-čka, alebo neskôr F1-tku, alebo Le Mans špeciály, tak začal montovať ako bežné sériové príslušenstvo kompresor do tohto auta. Vy ste si mohli normálne u dealera Lexusu alebo Toyoty kúpiť kompresor sem. Takže výkon vám zrazu poskočil na nejakých 205 koní a samozrejme aj krútiaci moment. To bolo to najpodstatnejšie. A čo bolo najpodstatnejšie možno pre niektorých, tak vôbec sa nezdvihla spotreba. Toyota deklarovala, že inštaláciou kompresoru sa vám zdvihla spotreba len o zhruba 3%. No a apropo spotreba.
ISK nikdy nebolo jedno z tých aut, ktoré by sme mohli označiť ako úsporné. Žiaľ Bohu nie. A zas na druhú stranu nebola to ani žiadna katastrofa. O mnoho úspornejšie sú verzie po facelifte. Reálna spotreba pri tomto aute sa veľmi hýbala od vášho jazdného štýlu, ale vedeli ste jazdiť aj hlboko pod 10. Ja som s ISK-om prvej generácie pojazdil naozaj veľa okruhov, najazdil som veľa ostrých kilometrov a jedno, čo som si všimol, je, že to auto je už v sérii veľmi odolné. Tu sa týka brz, to sa týka podvozku. Nemal som nikdy žiadne problémy napríklad s prehrievaním auta ako takého. V momente, keď z okruhu už zliezali oveľa športovejšie auta, pretože už nevládali, tak ISK-o v totálne sériovom stave si tam krúžilo ďalej, ako keby sa nechumelilo. Skutočne robustné, odolné. Ja si nepamätám veľa iných aut, ktoré by sa v tomto mohli rovnať ISK-u. Ďalšia super vec, a už som to spomínal, bola prevodovka v manuálnej verzii. My tuto máme 4-stupňový automát, ktorý nie je úplne teda najhorší, ale je to za tým, čo by ste chceli už nazvať ako športové auto. Ale ten 6-stupňový manuál v 200-ke bol tak perfektne vyskladaný, jednak mechanicky presný, ale jednak vám vždy presne padli otáčky tam, kde sa akurát menilo časovanie toho 2 litra. Takže nikdy sa vám nestalo, že by ste takto čakali na tie otáčky, kým tam naženiete. Vždy to perfektne zapadlo a auto upalovalo ďalej. No a teraz k téme jazdenka, pretože stále si myslím, že ISK prvej generácie je jedna z najlepších volieb, ak hľadáte športové a netradičné auto. Tak všetko toto v sklbi ISK veľmi jednoducho. Je to skrátka auto, ktoré nestretnete na každom rohu, čo je pre mňa veľmi dôležité a preto som si aj ISK voľakedy kúpil. Veľmi sa mi páčilo, ako jazdí, ako vyzerá, ako znie a hlavne to, že to nie je ako Fabia alebo Octavia, ktorú stretnete kdekoľvek sa pohnete. Ak by ste chceli vedieť, že čo sa vlastne kazilo na tomto aute, tak celkom úprimne veľa toho nie je. Ten 2-litrový 6-valec, ktorý tu máme, ten je absolútne robustný, spoľahlivý. Jediné, čo sa tam mení, ale to je skôr vec, ktorú musíte rátať, že je to spotreba, ak tak odchádzali po nejakom čase cievky hore, zapalovacie, vymeníte a idete ďalej. Potom, čo tu odchádzalo, tak bola napríklad hardy spojka, teda vzadu, ako je diferenciál. Má to drvivá väčšina ISiek a drvivá väčšina majiteľov to ani nerieši a cítite to tak, že pri rozjazde s autom jemne vibruje a potom tie vibrácie zmiznú. Ďalšia vec, taká celkom zaujímavá, ale tá sa pokazila, že úplne všade, hlavne v pred facelifte, tak to je na autorádiu CD meniť sa zase úplne zbubne, je to väčšinou neopraviteľné, takže presne ako v tomto prípade bývalý majiteľ sem dal dvojdynové rádio. Vyzerá to lepšie, funguje to lepšie, hrá to lepšie, takže prečo nie? Ale nič iné ma reálne nenapadá, čo sa na týchto autách kazilo. Veľmi dôležité je, že na toto milión dielov, aj aftermarketových, aj tých, ktoré sú potrebné na údržbu. Trh sa pomaličky prečisťuje od tých zlých kusov a ostávajú len tie dobré. Tie zlé kusy buď sa rozoberajú na diely, alebo najnovšia móda je ich používať napríklad na drifty. Ak si kupujete S200, lebo chcete s ňou driftovať, tak obávam sa, že v sériovom stave to proste neodlepíte od toho asfaltu. To auto nemá kone a má vysokú hmotnosť. Aj keď ISK nie je to najúspornejšie auto na svete, tak stále všetkým ostatným vám to nádherne vyváži. Pohodlným, komfortom, športovými jazdnými vlastnosťami, zvukom a hlavne tým imidžom, že nemáte absolútnu tuctovku. No ak by ste zatúžili po nejakom peknom ISK-u, tak vedzte, že aj tento konkrétny kúsok si momentálne hľadá majiteľa. Link uvádzam dolu pod videom, tak sa na to mrknite, možno vás to osloví. No a pre vás ostatných ďakujem veľmi pekne za dopozeranie tohto videa. Som veľmi rád, že ste ho dopozerali až sem a vypočuli si moje chválospevy na toto auto. Fotky tohto ISK-a už tradične dávam aj na Instagram Volants TV, tak to mrknite. Je to naozaj fotogenické, aj keď teda v úplne sériovom stave, okrem tých 18-palcových diskov, ktoré mimochodom predávala priamo Toyota a opäť sú značky Toyota Team Europe. To je jedna z výbav, ktorú ste si vtedy mohli zaškrtnúť za nekresťanské peniaze, no a toto auto ich má na sebe. Akékoľvek otázky ohľadne ISK-a, píšte dolu do diskusie, rád sa na to pozriem. No a my sa vidíme onedlho pri ďalšom legendárnom aute. Ďakujem, ahojte.